Som sám, aspoň myslím si to. Píšem tieto slová, aby som nezabudol, čo sa deje. Aby som si pripomenul, že som ešte tu. Keď sa pozriem okolo seba, ťažko rozliším, čo je deň a čo noc. Žiadne okná, žiadne hodiny, len prázdnota a ticho. Môj byt je malý, jedna izba, malá kuchynka, kúpeľňa a kovové dvere s 3 zámkami. Vždy ich zamykám, vždy. Pred 2 týždňami bolo všetko normálne. Pracoval som z domu ako programátor. Žil som online, e-maily, hovory, priateľka Amy. A potom sa to stalo. Internet prestal fungovať. Najskôr som si myslel, že je to bežný výpadok. Ale keď sa to nevrátilo ani po pár hodinách, otvoril som dvere. Na chodbe bolo ticho. Žiadni susedia, žiadne kroky, len starý, zatuchnutý vzduch. Zavolal som Amy. Telefón zvonil, potom sa ozvalo len praskanie. Niečo ako dýchanie. Vtedy som položil a odvtedy som nikoho nepočul. Ďalšie dni som sa snažil tváriť, že je všetko v poriadku. Varil som si, robil som poznámky, snažil som sa držať rutinu, ale prázdnota bola ohlušujúca. Raz som sa odvážil výjsť na ulicu. Očakával som chaos, ľudí, autá, sanitky. Ale mesto bolo mŕtve, bez pohybu, bez zvuku, bez života. A potom som to pocítil. Niečo tam bolo. Niečo, čo ma sledovalo spoza rohu ulice. Zastavil som sa a ten pocit rástol. Ako keby som spravil jediný krok naviac, ono by si ma všimlo. Vrátil som sa domov. Zavrel som dvere, zamkol na všetky 3 zámky a odvtedy som nevyšiel von. Dni sa miešali, jedol som, spal, písal. Potom sa to stalo. Monitor sa zapol sám od seba, čierna obrazovka a na nej sa objavil text. Si tam? Ruky sa mi roztriasli. Napísal som. To si. Odpoveď prišla hneď. Amy. Amy. Nemohol som tomu uveriť. Začali sme si písať. Pýtal som sa, kde je, čo sa deje. Ale jej odpovede boli prázdne. Chladné, neľudské. Zavolaj mi, prosím. Napísal som. Nemôžem, odpísala. Prečo? Nie je to bezpečné. Slová, ktoré sa mi vrili do pamäti. Nie je to bezpečné. Po tej správe som vypol monitor, ale obrazovka sa sama znova rozsvietila. Písala ďalej. Pýtal som sa prečo. Po chvíli sa objavila posledná správa. Niečo je medzi nami. Sleduje to obrazovky. Vyskočil som, vytrhol káble a hodil monitor na zem. Zlomil sa, iskry vyletovali, zostal som v tme. Nepamätám si, ako dlho som tam sedel. Možno hodiny, možno dni. Dnes sa ozvalo klopanie. 3 krátke údery na kovové dvere. Zadržal som dých. A potom som počul hlas. John, to som ja. Zamrzol som. To nebol jej hlas. Bol iný. Dutý, prázdny, ako nahrávka prehrávaná cez stenu. John, otvor mi. Nič som nepovedal. A vtedy sa hlas zmenil. Nízky, chladný šepot. Nie si sám. Zrútil som sa na podlahu a ležal tam až do ticha. Zničil som všetko. Telefón, rádio, televízor, dokonca aj hodiny. Všetko, čo má drôt, všetko, čo vydáva svetlo. Zostala len tma a papier. Cítil som, že to tu je. Nie za dverami, nie na chodbe. Tu, so mnou, v mojich myšlienkach. Záverečná správa dr. Isaac Marlowe. Pacient John R. bol nájdený vo svojom byte 5. marca. Dvere boli zabarikádované, všetky elektronické zariadenia zničené. Na stenách boli napísané desiatky viet, opakovane. Sleduje obrazovky. V strede miestnosti sa našiel jeho denník. John zomrel na dehydratáciu. Na tele neboli žiadne známky násilia. A predsa
Kamera, ktorá monitorovala jeho dom, zachytila, že dvere sa otvorili. Samé.